Volám sa Jaroslav Pčola. Narodil som sa v Snine. 11 rokov žijem v Umennom a už dlhé roky podnikám aj v Košiciach. Prečo tieto tri mesta? Určite k tomu prídeme. Lebo v podstate v týchto troch mestách už existuje klub alebo trénuje deti klub, ktorý sa volá Šachy Reinter. Prečo šachový klub, prečo trénovanie detí, prečo tábory detské, šachové. Takže možno vrátim sa do minulosti. Veľmi mám rád a obdivujem dobrovoľníkov, dobrovoľníctvo. Myslím si, že posúva všetky oblasti života dopredu a nakoľko od malička hrám šachy, mám ich rád. A podnikanie spôsobilo, že som to prestal sa zaoberať šachom, ale po možno nejakých 15 rokoch práve podnikanie umožnilo, že som mohol naspäť sa zaujímať o šachy a videl som množstvo ľudí, trénerov, dobrovoľníkov, ktorí sa starajú o mládež, ktorých to baví. Bol som sa pozrieť vo svojom okolí, či už v Snine alebo v Košiciach, práve na týchto ľudí, ktorí trénovali deti, organizovali GPX-ka. A pred 9 rokmi ma to trošku tak pomklo, že rob niečo aj ty. Takže založili sme klub, ktorý sa volá Šachy Reinter. Pôsobí, alebo najprv tá pôsobnosť bola len v Humennom, kde žijem. Urobili sme si svoju klubovňu a začali sme trénovať deti. Najprv som to robil sám, potom prišli ďalší ľudia. A po určitom čase som spoznal Tomáša Kraka, alebo som aj dozvedel sa, že tento človek trénuje v Košiciach a je azda najzápálenejší šachista alebo šachový tréner, aký na Slovensku sa zrodil. Takže som zašiel za ním, či by sa aj on nestaral o naše deti, či by nechodil aspoň raz do Košic. Dohodli sme sa, myslím, že to funguje už 5 rokov, takže piatky sú vyhradené pre Tomáša. A to všetko, ten vývoj Reinteru v podstate od tých detí až po takú udalosť, že môj synovec Paľo sa vracal z dlhodobej práce v Londýne, to znamená, žil mimo republiky, a keď som sa dozvedel informáciu, že sa vracia, tak samozrejme, že aj to bolo pre mňa také ako keby znamenie, že no veď s Paľom by mohlo bolo dobre sa stretnúť, tak skúsme si dať ambíciu, že postupme z druhej ligy aspoň do prvej. Oslovil som pár ľudí, medzi nimi aj Paľovho kamaráta Martina Mrvu, ktorý je veľmajster z Prešova a veľmi rád sa pridal. Dobre, s Paľom sa poznali, boli spolu na olympiáde. Takže vytvoril sa taký kolektív, ktorý rád sa stretol 10, 12 alebo 11 krát za sezónu. Postúpili sme z prvej ligy do extra ligy. Potom nejak všetko tak fungovalo prirodzene. Syn chodil do Záježovej na ako je to taká forma štúdia po vysokej škole, ktorú viedol Jano Markoš. No a už slovo dalo slovo. Jano prišiel nám urobiť prednášku pre deti, odohral za nás 2 zápasy. Skôr išlo o takú propagáciu šachu v našom regióne, ale keď už sme sa zarozprávali a on videl, že tento klub má
nejaké ambície, má budúcnosť, trénuje deti, tak sme sa dohodli na účinkovaní, na jeho účinkovaní teda v prvej lige. A keď už hral Markoš, tak už bolo treba postúpiť, takže už sme hrali, že ideme postúpiť. Nepodarilo sa nám to prvú sezónu, potom druhú sa podarilo. No a postúpili sme do extraligy. Samozrejme, že brali sme to ako takú propagáciu, že tie deti, ktoré sme stále trénovali, tak majú svoje vzory bližšie a možno sa im budú raz chcieť podobať. Takže nejaké ambície na titul alebo proste, že hlavná vec bola udržať sa. Takže nejaké ambície, že vyhrať a doniesť medaily, neboli. Ale keď Jano Markoš spomenul, že veľmi dobrý kamarát je jeho Vlasťo Babula a že do mužstva by bol prínos, takisto som súhlasil. Vlasťo Babula je fakt skvelý chlap, ktorý už by som povedal tak prilnul k družstvu a je dokonca teraz špekuluje, ako prísť na prvé kolo, hoci bude v Montevideu a rieši, ako sa dostať do Košic stamať, aby stihol. No a prvú sezónu sme odohrali, skončili sme 5. No a prišla ďalšia sezóna a keďže aj Markoš, aj Babula hrajú za Nový Bor a ich kamarát je David Navara, tak oslovili Davida, či by nechcel prísť zase takisto ako Jano na začiatku, urobiť besedu pre deti, porozprávať a zahrať jedno dvojkolo. Chvala Bohu, Davidovi sa u nás tak zapáčilo, že odohral 9 partií, bol najlepší na šachovnici a mať takú dobrú šachovnicu tak hneď znamenalo, že sme získali aj strieborné medaily. Čo je síce fajn, ale stále prioritou zostáva práca s mládežou. Tá extraliga je možno pre mňa ako osobu také, ako že nikdy som to nezažil, takže idem tam, rozprávam s tými hráčmi, vidím, že sú z mesa a kosti ako každý iný a robia chyby ako každý iný šachista a možno to aj mne pomáha v tej trénerskej práci. Ale myslím si, že budúcnosť klubu Šachy Reinter je postavená na mládeži. A minulého roku sme rozšírili svoje pôsobenie z Humenného do Košic. To znamená, nakoľko náš hlavný tréner Tomáš Krak je Košičan, tak aby trénoval doma. Máme priestory, v ktorých to môže robiť. A v podstate prvý rok už na domácej pôde v Košiciach máme odtrenované. Najkrajšia fotka roku 2017 pre mňa je, keď je Tomáš sfotený s takými troma malými deťmi do 8 rokov a zavesené sú 3 medaily na nich. Ale ani nejde o tie medaily, ale ide o to, že tie deti sú obrovský, ten šach ich baví. Tomáš ich dokázal absolútne zapáliť a popri tom zapáliť aj rodičov, lebo samozrejme, že sú aj hrdí na svoje deti, je to ďalšia motivácia pre tých ďalších začiatočníkov, ktorí sa môžu do nášho klubu hlásiť. Ďalší taký človek, ktorý myslím si, že v klube Šachy Reinter hlavne zo začiatku, ale pokračuje to aj teraz, lebo je jedným z trénerov aj na tomto kempe, je Marek Štutika, ktorý ako učiteľ sa stará o šach v regióne Snina. A on dokáže za posledných možno 6 rokov každý mesiac usporiadať jeden turnaj a je tam 60-70 detí zo Sniny. Takže aj pod jeho vplyvom sme sa rozhodli, že v tomto školskom roku Šachy Reinter už nebude len v Humennom, nebude len v Košiciach, ale bude aj v Snine.
Nakoľko v Snine je pár veľmi dobrých šachistov, ktorí už šachy nehrajú, ale pred 20 alebo 22 rokmi hrali ešte extraligu, tak už som s jedným rozprával a prisľúbil mi, teda, že bude trénovať. A tak každý rok sa vyvíja tá situácia, že vždy mi zavolá nejaký zaujímavý človek. A toho roku mi zavolal Laco Salaj, ktorého takisto poznám desiatky rokov, ešte keď som chodil na vysokú školu. A Laco Salaj trénuje detičky v Martine, ale že dokázal by vycestovať. Bol som šokovaný, keď mi na otázku, že či by vedel si to aj tak zariadiť, aby prišiel jeden deň do Sniny a jeden deň do Humenného, odpovedal áno. Takže pravdepodobne Laco Salaj bude ďalší tréner, ktorý rozšíri naše rady. A čo sa týka Košíc, zase tam sú dvaja tréneri, ktorí už toho roku sme spolupracovali a predpokladám, že budeme intenzívnejšie spolupracovať v tom ďalšom období. To je Robo Fiačan a Rasťo Serbin. Takže tá trenerská základňa sa rozvíja veľmi, by som tak povedal, ako nádejne pre mládež v tomto regióne. A myslím si, že je hodno spomenúť aj spoluprácu azda s najlepšími šachistami alebo jedný z najlepších šachistov na Slovensku, ktorým je Igor Štol, ktorý na majstrovstvách Slovenska spolupracoval s našimi deťmi. Tomáš Petrík, ktorý sa zúčastnil viacerých našich kempov, lebo už dohromady, myslím, že tento je 8. No a ja si myslím, že šach v týchto troch mestách, ten detský šach by mohol časom priniesť skutočne veľmi silných šachistov, či pre prvú ligu, alebo pre extraligu. A keď neprinesie, tak určite tým deťom prinesie radosť a nejaký zmysel iného života, nie toho sedieť len za počítačom alebo hrať nejaké internetové hry, alebo predsa ten šach, keď z očí oči si majú svojho súpera, tak je to iné. A nehovorím už o množstvo turnajov, kde deti chodia len preto, lebo príde mi tam kamarát z iného mesta. Samozrejme, to všetko, čo som tu nahovoril, by sa nedalo zorganizovať, alebo nedalo by sa zorganizovať, ak by sme nemali, nazvem to, človeka, profesionála, ktorý to má v náplni práce. A máme takú osobu, je ozaj obdivuhodné, že pred 5 rokmi ešte nešachistka Mariana Aľušíková sa dostala do situácie, keď sa mala starať o deti šachistov, dokonca teraz už aktívne s tými najmenšími rieši diagramy, ale hlavne zabezpečuje všetko, čo okolo toho, či administratívne, ale aj organizačne je. Takže máme vytvorený vynikajúci tím. Dá sa povedať, že už momentálne stačí, že nad tým držím takú možno ochrannú ruku, ale ten tím pracuje s nadšením, má ambície veľké, možno Tomáša niekedy musím až krotiť, lebo on o medailách rozpráva často, ja som skôr zameraný, alebo tak myslím na to, aby tie deti hlavne mali náplň, pri ktorej môžu samostatne rozmýšľať, tvoriť, a myslím si, že do života im to veľmi pomôže. Poznám množstvo ľudí, ktorí hrajú šachy a sú veľmi úspešní, alebo im to pomohlo či v zamestnaní, v podnikaní.
alebo aj v takom bežnom rozhodovaní sa v živote, lebo v šachu je jasné, že človek sa musí rozhodnúť, lebo mu tikajú hodiny a rozhodnúť sa musí.